Na 11. Sme tu a ty 11 za 2 dní cestuješ, ale to už ten prvý deň sme chodili. Čiže vlastne 10 dní chodíš hore do... Áno, na to ja nevydržím. Pýtam sa. Maria povedala, že táto cesta je na prd, že sú tu kamienky. Hovorím, snaž sa ísť tak, že aby si nestúpala. A hovorím, ozaj Maria, ja, aké sú tieto prdky, že na prd. Tá je už tak unavená, že nevládze. Že ho nemá rada. A ja no, som sa, že to je ryba. Ale kde by, to je, áno. Áno, že ona nie je. Opravdu si nedokáže predstaviť, že to sami. Toto je piatý lord Dany z Virkilu. A kedy zomrel? A zomrel v roku 1772. A toto je pravdepodobne možno jeho manželka. Pravdepodobne jeho manželka zomrela o 24 rokov neskôr. A táto slečna je asi slobodná, chudera zomrela, v roku... Neviem, či chudera, že je slobodná, alebo či za to, no, že zomrela. No, ako 1778 zomrela. To je buď syn, alebo brat, lebo je to John Scringer, to nie je Lord. Ty si čo za čudo? Ale ono nechodilo, ono asi voľno, ono malo výbe. A čiš diva? Hej, máš mi výbe. Čo je herba? Tešie, áno. Pozri, tohto obdobie. Tak aby mal na tom brúsiť aj túto zuby na druhom. No, Mielka, ty ktoré sa páči. Chod ja podobne. Aha, no, tak to pochopila. Nie, stále. Nie, stále.